Dobrý, Dobrý večer. dobrý večer. Čiže mohli ste vidieť, ako sme zapečatili náš harok. Viete, veď do školy sa nám nikdy nechcelo chodiť. Dochádzka nikdy nebola naša silná stránka. Tie riešenia na poradách, Jasné. Každý deň. vojny na trednických hodinách, tu sme jedni z najlepších. Možno si myslíte, že sme len športovci, ktorí vedia len strieľať, hádzať a kopať, ale teraz budete môcť vidieť, že to tak nie je a presvedčiť o tom vás príde naša spolužiačka Livia Kniežová. Veľký potlesk! Yes, it's true that I can't do the best I can. But I still need love, don't you understand? These nights never seem to go to plan. I don't want you to leave when you hold my hand. Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me. Why am I so emotional? No, it's not a good look, it's too self-control. And deep down, but I know it'll never work. But you can stay with me so it doesn't hurt. Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me. Ooh, ooh. Ah, ah, ah. Ooh, ah. Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me. Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me. Ďakujem. Ďakujeme Livii Kniežovej, bolo to výborné. Vážne výborné. Takže ako viete, veľa športovcov sa riadi heslom, že nie je dôležité, ako na ihrisku hráte, ale dôležitejšie, ako na ňom vyzeráte. Čiže povedzme si pravdu, chlapci stále chceli vyzerať dobre, hlavne kvôli dievčatám, viete, svaly a tie všetky veci, ne? Aj my máme v triede nejakých silných chlapcov, ktorí radšej hodinu angličtiny obetujú hodinu v posilke. Tí vám teraz prevedú, ako by to malo vyzerať. Poďme na scénu.
Takto boli naši siláci do 4. B. Keď to tam tak vyzerá každý deň, tak dobre, že tam nechodím. To, že sme športová trieda, samozrejme neznamená, že sme tu len futbalisti, že kopeme do lopty a hádzanárky, alebo chodia s nami aj takí, ktorí nerobia nič, len chcú byť bráni tak trošku s rezervou, viete, že športovci. Alebo To máš pravdu, jasne. Máme v triede aj drahých pánov hokejistov. Pre niekoho je to len šport, partia chlapcov, ktorí sú so svojským slovníkom a len tak sa naražujú na mantinel. Určite. Ako zmyslov zbavený, no neviem, každý má na to vlastný názor. No jasne, však tiež, keď ich niekedy vidím, tak si len hovorím, že zuby povybijané, monokle, farebné oči. Veď ja som hral hokej, ale som ti musel prestať, lebo... A ty nemôžeš hrať hokej, však jaký si chudý. No, Tak kde teba by takedy takto narazil, by polámal ťa. už som schudol, bol som väčší trošku. Väčší? Jasne, Jaký určite, väčší? Jaký väčší. veľký? Tak? Ukáž, Určite. ukáž. Ty kokos. Každý sa ma bál. Však aj ja sa ťa bojím, brachu. Nikdy nevieš, čo Jasné. z teba vidie. No dobre, tak dúfame, že naši chlapci z Dukly sú už pripravení. Môžete ich vidieť dokonca v premiérovo v nových dresoch, ktorí si zaobstarali len tuto na Stužkovú slávnosť. Čiže privítajme našich chlapcov z Dukly. Takže pre menšie komplikácie bude menšia zmena. Prosím, budete môcť privítať Papeky so svojou rusínskou, maďarskou dvojicou. No čo, mrňa moja? Už ste si mysleli, že Papeky je mŕtva? Jak baránok, áno? Že už je v cvičiteľskom nebíčku, že už nepríde brízgať. Turdmakovi moja, Papeky je tu, nasratá jakuna a nestačí sa diviť. No čo na mňa čučíš, Micko? Ideme sa hýbať, tebe to moc nejde, čo? Ale uvidíme. A teraz seber tyč, odhoď šaty, urobíme si striptízek. Meky, feky. Ďakujeme Papeky aj... Aj DJ-ovi za mikrofón. DJ-ovi, ja. Díky. No, pober si to stade. Láďa, dávaj pozor. Stoličky, no, si vybavte. Ty si to zle uvádzal teraz, však... Nie, všetko bolo dobre, všetko bolo dobre. Si sa pomýlil, čak mal som Nie. povedať nejaký vtip. Chcete počuť vtip? Poviem vám nejaký vtip. Ale ženy, neurazte sa, prosím vás, dobre? Čiže napríklad vás sa spýtam, pane, čo by ste povedali žene s 2 monoklami? Neviete, ne? Nič, to už bolo 2 raz povedzené. Ďakujem. Dúfam, že sa žiadna z vás neurazila. No a teraz už asi konečne môžeme privítať našich hokejistov. Čo si tam robil? Čo ako? No nálade. Čo ako? No si ho tam mohol dať, ja si ho tam nedal. Lebo ty by si ho tam dal, ne? Lebo ja by som ho tam dal, ne? Čo si robil tam? Čo ako? No nálade, si ho tam mohol dať, ja som tam nedal. Lebo on by si tam dal, ne? Ja by som ho tam dal, ne? Dal by som ho dal. Poď! Poď!
Pako. Do pekla. Do prdele. Pako! Pako. On tam mohol dať, on tam nedal. Prdele. Mohol tam dať, ho tam nedal. Pako. Staň to. Vidím to. Staň to. Trošku mu to už nevadí. Je, super, dal si ho tam. Super si ho tam dal. Len som šiel a som ho tam dal. Super si ho tam dal, super. Videl si, ako som ho tam dal? Videl, super si ho tam dal. Ale super si ho tam dal. Super, výborne. Díky. Ne, do prdele, ne. Pozor. Prdele. On ho tam dal. Do prdele. Nemal ho tam dať, on ho tam dal. Pako! Do prdele. Do pekla. Chalani, to prečo my plujeme? Nepujme, ne? S tým pôjdem, to je lepšie, ne? No, tak si poď. Nejakú toto nám dajte, ne? Samozrejme, máme. Robo, ty pôjď sprava, hej, ty pôjď sprava. Niko, ty pôjď dozadu, dáš dole obrancu, hej, dáš ho dole, hej. Potom, ty ho pridáš, prídeš pred bránu, postaň sa pred bránu, počkáš, kým bráka príde von, dáte ho tam, rozumiete? Ne. Niko, ty pôjdeš dozadu, ty ho tam počkáš, hej, Robo, ty pôjdeš spredu, potom pôjdeš doprava, dáš dole obrancu, počkáš, kým bráka príde von a potom ho strelíte, rozumiete? Ne. Proste ho tam dajte! Máme ho tam dať! Dobrý večer, vážení diváci EŠTV2. Práve sa nám skončila druhá tretina. My už tu máme jedného hráča, je ním Robert Durán. Robert, môžete na slovičku? Aha! Robert, stav sa vyvíja veľmi zaujímavé. Stav po druhej tretine je 1-1. Keď sa už dalo, že vás super nepustí, tak ste prenikli do jeho územia a podarilo vám svietiť gól do jeho svetine. Ale keď sa už dalo, že budete mať návrh, tak vás super prešiel a podarilo sa mu vyrovnať. Čo si myslíte o doterajšom priebehu zápasu? Čo? Čo si myslíte o doterajšom priebehu zápasu? No tak Niko tam mohol dať, ale ho tam nedal, tak som ho tam dal ja. A potom tlačili a keď som si myslel, že už tam nedajú, tak ho tam dali. Ďakujem, to bola vyčerpávajúca odpoveď v podaní Roberta Urama. My už tu máme druhého hráča, Nikolasa. Nikolás, ste spokojní so svojím dnešným výkonom? Tak určite. Ďakujem, tak to bola druhá vyčerpávajúca odpoveď. A my sa k vám vrátime opäť po krátkej reklamnej pauze. Tak určite. A ešte tu máme trénera, pán Ciger, môžem na slovičko? Myslel som, že ho tam nedal a nakoniec ho tam dal. Ďakujem, a to do tretice, tretia vyčerpávajúca odpoveď. No takže toto boli naši hokejisti z Dukoji. Neviem, či to tam tak vyzerá každý deň. Tomáš, odkiaľ mimochodom si? Vieš čo, ja som z Michalovec, ale bývam na Širave, ale pôvodné bydlisko na Michalovciach. Ty si odkiaľ? Ja som z Hradova. A to ako každý deň dochádzaš do Michalovec, alebo ako to je s tebou? Každý deň ráno stávam, chodím na autobuse. No veď vieš, cestovanie autobusom je veľmi únavné, stále tam je veľa ľudí. Vieš, niekto sa už týždeň nesprchoval napríklad. Chlapec vpredu sedel, bol na nákup, kúpil si 10 kg salami, zrobil arómu na celý predný rad. Teta vzadu na raňajky tlačenka s cibuľou. Aroma pre zadné sedala, bracho. No je to tam ťažko vydržať, vieš. Šofér nepríjemný, 60 rokov šoferuje, o volantoch sa mu sníva. No proste strašne, však každý si to už niekedy zažil, viete. Máš pravdu, no mnohokrát je to aj veľká sranda, pretože sa stretnete s takými ľuďmi, ktorí sa vám veriú do života a budete mať na nich pamiatku. A už si sa stretol s takým nejakým? No jasné. Napríklad? Tak klamal som, nestretol som sa. Tak potom neklam, bracho, je to zlé. Tak teraz budete môcť vidieť, ako to vyzerá v takom bežnom autobuse a čo všetko sú muži schopní obetovať pre ženu. Tak privítajte autobusárov. Autobusár ide. Števko, pí, lebo dám cicinu tomu Tomujovi. Tak Števko, pí.
Dobrý. Jen do Choňkovec na jarmok. Priložte kartu. Tak vidíte. Nemám. Dajte. Vidí, synu, ja. No Števko, pil, lebo tam fakt Cicilu tomuto ujoví. Tak chceš toto diskotička, či nebude, už mohol dávno vystúpiť. Konec. Trošku zrýchlenej verzii. No, čiže teraz by sme mali pre vás takú malú kvízovú otázku, nie pre partnerov, ale pre rodičov. Dúfame, že budete spolupracovať. Nech zdvihnú ruku tí, ktorí chodili za našich čias na diskotéky. Nikto? To je divné. Nechodili ste? Ani moji rodiče? Ne? Mami, oci, ruku hore. Nechodili ste? Pani profesorka, nechodili ste na diskotéku? Áno, vy. Chodila ste? A nechcete nám prísť niečo povedať o tom? Poďte, pani profesorka. Poďte, pani profesorka. Máte krásne šaty, ukážete sa každému. Nejdete vážne? A druhá pani profesorka? Ne? Pán profesor. Náš pán triedny, poďte sem. Poďte, musíte nás podržať, však ste triedni. No poďte. Takže, pán profesor, spýtam sa vás takú otázku. Zo Sniny, vy ste zo Sniny, áno, ako asi každý vie, za vašich detských čias máte tam nejaké také diskotéky? Isteže áno. A čo také sa tam robilo? Môžete nám to opísať? Rôzne tanečné kreácie, rôzne Pilo sa, nepilo. tance. Pili ste viac, menej, alebo vôbec? Tak to tu teraz nebudem spomínať. Nie. Nebudete spomínať, hej? Takže sa pilo. Pán zastupca je tam skrytý, on vás nevidí, teraz môžete. A dievčatá ako? Mali ste tam nejaké tesné frajerky? Isteže. Teraz ktorej dediny myslíte? Aha, no jasné, dobre. Dobre, no, takže keď vy ste ostatní nechodili na diskotéky, tak teraz sa posnažíme a aspoň našemu pánovi triednemu vyvolať takú nostalgickú chvíľku, ako to mohlo vyzerať na diskotéke jeho čas. Tak privítajte našich dvoch tanečníkov. Poprosím potlesť. Prosím, potlesť. Takže to boli naši tanečníci zo 4. B. Áno, no, vieš, oni možno majú úchylku na nejaké parochne, ale Jasné, Miky, ty máš nejakú úchylku?
Ako ja osobne nie, ale pozdravujem všetkých, čo sú tu a o 3. v noci vyžerajú chladničky alebo ja neviem, volajú na horúce linky alebo niečo také. Tak presne takého jedného ja poznám, keď všetci spia a on sa zobudza a začína volať a pokúša sa vyhrať nejaké peniaze, no povedzme si pravdu, nikdy nikto nevyhral. Tak privítajme nášho chlapca z horúcej linky. No tak, decka, minule som vám došiel z natáčania domov a niečo mi tak chýbalo, hodinky, náhrdelník, náušnice, pri srdiečku. No vy, decka, vy ste mi chýbali. Máme tu slovíčko transsexuál, v tomto slovíčku sú dve slovíčka. Máme tu garantovanú výhru 10 000 korún. Čo ja by som si za tých 10 000 korún vedel kúpiť? O Bože. Minule som vám bol s mojou frajerom v Paríži na nakupovaní a hovorím si tak, on si vyberá také lodičky a tak na ňu sprosto poviem, dúfam, že to teraz nepozerá. No, vyberal si lodičky a ty si sprostý? To čo sú za lodičky? Bože, to čo má znamenať? Už si to nikdy nekupuj. No ja už som bol taký unavený, Bože. No, tak už máme asi nejaké len minútu 30 sekúnd. Tak DJ, pustíme si nejakú tú muziku na zatancovanie. DJ nič nepúšťa, ale zatancujeme si aj tak. Super, DJ. Kameraman sa smeje, ako vždy. No, super. Už máme asi len takú minútku. Máme tu dve slovíčka, decka. V tomto jednom slovíčku musíte volať, zdvihnúť tie telefóny a volať. Máte tu garantovanú 10 000 korún. Čo, Bože, keby ja som tak mohol vyhrať. No. Už máme len tých 20 sekúnd. To nie je normálne. No rýchlo, decka, volajte. No. Máme tu dve slovíčka, vám pomôžem. Jedno je sex. Čo ja by som si pod tým sex vedel predstaviť, ne? No, super. Už máme len 5 sekúnd. 4, stop. Stoplo to. No. Tak ja vám, decka, pomôžem. Tu je toto jedno slovíčko sex. A ktoré je to druhé slovíčko? Možno zvýšim aj garantovanú hranicu, len ho musíte uhadnúť. No pustíme si ďalej tú časomieru a volajte nám. Ta. Nič? No nevadí. Druhé slovíčko bolo uá. Ako keď futbalisti robia na zápasoch uá. A uá, keď vyhrajú, dajú gól a robia uá. Tak nič, no ľudia. Tak ja idem sa trochu vyšťať. Ďakujeme, Nikolás. Sme radi, že aspoň niekto má takú úchylku ako ty. V nasledujúcej scénke budete môcť vidieť slovenské bankovníctvo, lupičov a políciu a uvidíte, ako to na takých prepadnutiach banky vyzerá. No prosím vás, neberte si z toho príklad, veď uvidíte sami. Ruky hore! Dobrý, čo si prajete? Povedal, hovorím ruky hore. Dobre, vy ste to chceli? No a teraz čo ti peniaze? Ja by som rád, ale tak to nie je možné, že mám ruky hore. No? Lebo mám ruky hore. To je fakt, vidíte, na tú chvíľu, čo vydáte peniaze, si dáte ruky dole, ne? Dobre, vy ste to chceli. Ale nie Baševý idiot. Z trezoru. Z trezoru? Z trezoru, vy ste, že... No ale to je potom banková lúpež. Čo sa vám tu snažím celý čas natáčiť ja? A čo mám teraz robiť? Teraz dáte tie peniaze, čo vás ešte nikdy neprepadli? Nie, vy ste môj prvý. Dobre,
Skúsený prepadnutý, že keď sa na ňom nabije zbraň, tak musí dať ruky hore. Dobre, ale skúsený prepadnutý vie, že trošku vyššie. Super, super, toto je super, to je super. OK. Dobre, no a teraz máte všetky peniaze, hej? Ale popri tom máte strach, hej? Máte strach. Mám strach. A nemôžete mi nejak pomôcť? Ja vám pomôcť. Neviem, skúste nejaké tvrdé slovo. Tvrdé slovo? Brinzové halušky! To je slabé, skúste niečo lepšie. Kvadratické rovnice! Ja sa bojím, Super, teraz máme strach, super. Áno, mám strach. Teraz máte všetky peniaze, máte strach, hej? Áno, mám ale strach. popri tom sa snažíte zavolať políciu. Políciu? Áno, jasne, pomoc, polícia! Áno, tu vám bude prd platné, tam dole máte také tlačítko, ktoré keď stlačíte, tak za polícia začne zvoniť alarm. Tlačítko? No, prepáčte, ale ja tu žiadne tlačítko nemám. Poďte sa lepšie učiť, tam máte. No vážne, ja tu žiadne tlačítko nemám, no poďte sa pozrieť. Áno, ukážte sem. Pozrite. No a toto je čo? No tlačítko. Aha. Áno, jasne, tlačítko. Áno, dobre. Ja tu robím už 10 rokov a ešte som... Dobre, to si ešte začínate povedať. Jasne. No tak, teraz si zavolať. Super, daj sa možno. Dobrý večer, Ospolok. Na stanici nám to zúčalo, že že tu je lúpež, ale ako vidíte, žiadna lúpež tu není. Čiže veľmi sa ospravedlňujem, prepáčte. Človeče, to ako reagujete? Ja sa to je za nich podozrivé? Áno, počkať, áno. Nie. A toto je čo? To je pištol, a čo? Čo? Tá čo, opäť pištol, tá čo? Toto je lúpež, neprepáčte, čo si také živiny zažili? To je moje prvé. Aj moje. OK, dobre. Tak, skúsený policajt vieš, keď si dojde k lúpežného prepadnutiu ku pičovi, musíš prísť dozadu a musíš zakričať, ne? Čo zakričte? Nazdar! Ale to je nazdar. Stoj, lebo ruky hore, lebo strelím, ne? Jasne. No. Dala som tu. No, dobre. Tak ešte raz. Môžem už? No jasne, čakáme, ne? Ruky hore, lebo strelím! Ste normálny človeče, a to na koho mierite? Prečo? Veď ja som lupič. Aha, tak viem ešte raz. Ruky hore, lebo strelím. Dobre, super, teraz to bolo dobre. Dobre. Ale predstavte si situáciu, že odvediem dať ruky hore. Čo spravíte? Lebo strelím. No, super, dobre. No takže strelte, no. Len sa musí to pripraviť, hej? Ale nie doňho, veď ja som lupič. Jasne. No, dobre, super, teraz ste ma zasiali, hej? A teraz sa vám snažím akože opätovať, hej, strelu, dobre? Áno. Dobre, super. No, a teraz sa to snažíte celé ukončiť, hej? Ja? Áno, samozrejme, že hej. Prask! Aký prask, čo prask? Tak nám zbrane dávajú, že musíme byť prask potom. Chcete moju? Máte na boje? Samozrejme. Zadajte mi. Nech sa ročí. Ale nie doňho, prepáčte. Dobre. Ja som lupič. Ježiši. Dobre, tak okej, no. No. Zavrčujem. Dobre. Každopádne ďakujem, že ste využili služby našej banky. Takže ďakujeme našim lupičom, policajtom a bankárom. Prosím vás, neberte si z toho príklad, jasné? Teraz budete môcť uvidieť krásu 4. B, pretože nasleduje Miss Universe 2014 GPH 4. B. Najskôr prosím privítajme našu trojčlennú porotu. Takže môžeme prejsť tomu hlavnému, prečo sme tu. Ako prvá kolekcia šiaca vám predstavia naše krásky v plavkách. Poprosím, privítajme prvú misku, ktorá sa volá Nikita. Má 26 rokov a prišla k nám až z ďalekej Floridy. Jej záľuby sú zbieranie kaštanov a pitie proteínov. Miss číslo 2 sa volá Marika. Má 28 rokov a pochádza z malej dedinky, ktorá sa nazýva Beňatina. Najviac času trávi v posilňovni a má rada prechádzky v lese.
číslo 3 dostala miska s menom Janka. Má 25 rokov a pochádza z mesta Snina, no už dlhšiu dobu žije v Michalovciach. Rada pláva a korčuluje sa na kolieskových korčuliach. Toto všetko sú naše kočky v plavkách. Ďakujeme. Ďakujeme našim plavkovým kráskam. Ďalšia trojica šiat budú uzatvárať misky v šatách v kostýmoch, ktoré používajú každý deň. Mis číslo 4 sa volá Sveťa. Je to naša najstaršia miska, ktorá má 32 rokov. Poprosím potlesk. Jej najväčšia záľuba je jedenie šalátov a hranie futbalu. Mis číslo 5 sa volá Robina. Prišla k nám z hlavného mesta Bratislava. Má 22 rokov, má rada dobrý film a rýchlu jazdu po meste. Mis číslo 6 sa volá Jurinka. Je to naša najmladšia súťažiaca, ktorá má len 19 rokov. Medzi jej záľuby patrí spev a čítanie novín. Ďakujeme, to boli naše krásky v kostýmoch. Ako posledná kolekcia šiat sa nám predstavia naše slečny v pyžamoch v nočnom oblečení. Súťažiace číslo 7 má názov Dominika. Má 22 rokov, medzi jej záľuby patrí tipovanie a anglická literatúra. Miska číslo 8 sa volá Totka. Má 30 rokov a prišla k nám z mesta Vranov. Medzi jej záľuby patrí rozprávanie vtipov a nemecký jazyk. Pyžamovú kolekciu uzatvára miska s číslom 9. Jej meno je Miška. Má 25 rokov a prišla k nám takisto z mesta Vranov. Jej záľuby sú pitie kávy a vysedávanie pred objektívom fotografa. Teraz poprosím, aby naše misky prišli všetky k nám na parket. Takže za radom Jurinka, Nikita, Robina, Marka, Janka a Sveťa. Ešte raz si ich všetky pozrite. Teraz by som prosil porotu, aby mi doniesla výsledky hlasovania. Poprosím notára, nech mi doniesie obálku s výsledkami hlasovania. Overujem výsledky hlasovania. Ďakujem veľmi pekne. Je to veľmi zaujímavé. Čo si myslíte, kto vyhral? Pyžamo, plavky alebo kostým? Takto? Takže nebudem to naťahovať a víťazom Miss Universe 2014 GPH sa stáva Ľubomír Hajdanka. Poprosím potlesk. A cenu príde podať pán profesor, poprosím vás, poďte so mnou dopredu. Takže a ocenenie príde podať slečna v kostýme Robina.
Ešte normálny? Tak máme tu ešte niečo, alebo nie? Na ruku! Takže veľký potlesk pre našu Miss Universe 2014. Po čase okno otvorím a všetky fotky vyhodím a izbu vyvetrám. Roky si čiarou oddelím a hračky najskôr zabalím do krambice od videa. Spomienky skúsim zabudnúť, nech dvere môžem zabuchnúť a skúšať ďalej ísť. Tie listy už nedopíšem, veď zostali tu navyše a nemajú kam ísť. A už je to tu, toľko sme sa jednali, záverečná. A už je to tu, toľko sme pred ňou stáli, záverečná. Štvrtá potlesk! Číslo isto vymažeš a spomienkam zakážeš si na mňa spomenúť. Koľko času zrazu zostáva a aj tak každý prehráva, kto skúša dobehnúť. Nemusím ťa mať pred sebou, no vidím ťa jak na život, ja cítim to, čo ty. Tým ľahšie sa to hovorí, čím ťažšie to v nás prebolí. Čas dávno minulý. A už je to tu, toľko sme sa nebáli, záverečná. A už je to tu, toľko sme pred ňou stáli, záverečná. Zíde z očí, zíde z mysle, aký vôbec toto vymysle. Poďme všetci! A už je to tu! Toľko sme sa nebáli, záverečná. A už je to tu, toľko sme pred ňou stáli, záverečná. Ďakujeme vám všetkým, toto bol program 4. B, ešte jeden veľký potlesk!